Tak, šťastné a veselé, ešte nie. No ale je nedeľa, tretia adventná nedeľa, čiže 4.12. a je tretia, nie, není druhá. Neviem, no, nevadí, napíšte mi do komentárov. No proste, vidíte toto video v piatok síce, ale ja to idem pre vás točiť už teraz, lebo ma denné už nebudem môcť cez týždeň. Takže idem sa vybrať do Turkenschatz parku na vianočné trhy, vám ich ukážem, aj keď som tam už bol. No ale tam si dám kunčík, lebo s tým som už mal. Je za 10:06, večer, ako vidíte, je všade tma. Takže si užijeme tú krásnu, svetilkujúcu atmosféru. Takže ja to mám asi 20 minút od domu na pešo. Takže sa ideme tam vybrať. Už sme tam boli aj s Pierom a tak, tento, takže videjka z toho sú. Kľudne si pozrite vlogy, dám vám odkaz na celý album. Vlogy, deň s Majkým a takéto doíčka, tak si kľudne môžete prekliknúť alebo pozrieť rovno na mojom kanáli všetky tie albumy. Dobre, ideme tam. Tak, YouTubeáci, nachádzame sa v Turkenschatz parku. Trošku som si pošlapal. Za nami sa prestiera vianočný trh. Takže ideme tam. Ostatná časť Turkenschatz parku je v tme. Len v také, no takom prítmi, lebo osvetlenie tu funguje, ale dívajte na tú super atmosféru len takto z diaľky. Je to tam krásne bliká. Takže presuňme sa tam. Tu je úplne super hento atmosféra, není tu až tak narvaté, je asi tak večer vlastne nedeľa, hej, takže... Tak ale krásne toto je ako vždy, aj predtým. No uvidíme, že či tu niečo pribudlo nové alebo nie, ale ideme sa na to pozrieť. Thank you.
No, je to o dosť menšie ako pred 2 rokmi, čo som si, ešte sme nepozreli túto stánky, ale ešte som si nedal ani punčik. Takže určite to napravím. No a ideme pokračovať ako, je to menšie, ale zasa utlúnejšie a není tu toľko ľudí. Sice ako rady na jedlo a takéto na ten punč sú dosť veľké. Tak, ja som si dal už punčík, lesné ovocie. Ten rumový si už nebudem dávať, lebo tu ináč tuto v Turkenstadt parku majú tieto staršie poháriky z predošlých rokov, takže záloha stojí menej 2 eurá. Tie nové, tie srdiečkové, myslím, že 4 eurá. Čo sú normálne, ale hovorím, tieto staré poháriky 2 eurá záloha. Tie nejaké mám. Myslím, že jeden sa mi rozbil, takže akurát ďalší sa hodí z Turkenstadt parku. A je tu napísané Turkenstadt Park. Takže není o čom. Punč stál 4,50 a záloha, potom keď vrátite, tak vám tie 2 eurá vrátia. Takže a ináč je to schladno, takže teplý punčík, výborné. A nemusím strihať video, lebo som už jedno zostrihal, druhé môžem spraviť pondelok pred robotou a tak podobne. Dobre, ja si to tu idem užiť a vy si užívate ďalej video. Hallo. Jo, hallo. Riechst du meinen Hund, was? Hast du auch einen Hund zu Hause? Ja, ja. Was hast du? Cavalier King Charles Spanier. Ah, und ist er noch was süß? Jo. Dann trink doch keinen Punsch, wenn du jetzt länger hier bist. Okay, noch eine vertrage ich. Tak, ja spunčovaný, lebo neviem, či som to tam dal, neviem, ako to natočilo, stretol som tam psíka a ja milujem psíkov, takže som samozrejme sa zastavil a hneď využili situáciu, že no keď sa tu zdržím dlhšie, tak si môžem dať punč, no tak som si dal punč, pokecali sme, to ako super ľudia, pokecali sme a tak, no a teraz idem spunčovaný domov. Takže dneska strihanie žiadne nebude. Dobre. Asi toto bude dosť krátke. Končí mi aj baterka, asi to mám náhradnú. No ale vidíme sa niekedy na ďalšom streame. Toto vychádza v piatok, takže v sobotu na variacom alebo pečiacom streame. Skôr pečiacom. Dobre. Čaute, ďakujem vám.